Predstavte si, že vám príde oznámenie o dražbe, váš ex-manžel sedí vo väzení a majetok nemáte vysporiadaný. Presne v takejto zúfalej situácii sa nám ozvala klientka z Rakúska. Každým dňom jej naskakovali nové dlhy a úroky a dražobná spoločnosť už chystala dražbu. Človek sám nemá šancu toto zvládnuť. Čo sme urobili my, Nestor Capital? Zobrali sme to do vlastných rúk. Začali sme okamžite vyjednávať s exekútorom a dražobnou spoločnosťou. A ten najťažší krok, museli sme získať súčinnosť bývalého manžela, ktorý bol vo výkone trestu. Hrali sme doslova o hodiny. Výsledok? Stihli sme to. Podpísali sme dokumenty, vyplatili všetky záväzky a zastavili dražbu. Od klientky odpadol obrovský stres a nočná mora sa skončila. Výkup nehnuteľností nie je len o domoch. Je to o záchrane ľudských osudov. Ak vám hrozí dražba alebo exekúcia a neviete, ako z toho von, nečakajte, kým bude neskoro. Napíšte nám správu a pozrieme sa na váš prípad.